Prečo ste sa rozhodli zaobstarať si nové matrace? Keďže pracujem relatívne dosť, niekedy až od rána do večera a často ma bolieval chrbát, tak som sa ráno chcel zobudiť s tým, že som aj oddychnutý, ale aj že ma chrbát nebolí. A toto sa mi s tými starými madracmi nedarilo, takže to bol dôvod, prečo som začal hľadať nové madrace. A ako ste našli práve medové matrace? Hľadal som rôzne, hľadal som aj na internete a zhodou okolností, keď som hľadal, vyskočila na mňa v televízii reklama s pánom Voštinárom o medových madracoch, tak som sa rozhodol ich vyskúšať. Čo vás presvedčilo, že práve medové matrace sú to práve? V predajni v Trenčíne som bol vyskúšať tento madrac a zo všetkých, ktoré tam boli ponúkané, bol pre mňa najvyhovujúcejší vďaka tvrdosti a príjemne ma prekvapila vôňa, ktorú som cítil v predajni z neho a ktorá sa stále nesie v našej spálni. Ako ste s nimi doteraz spokojní? Myslím si, že toto sú najlepšie madrace, aké som kedy mal, pretože konečne ráno stávam s tým, že ma chrbát nebolí a som aj krásne zrelaxovaný. Komu by ste medové matrace odporúčili? Medové madrace by som odporúčil každému, ktorý sa chce dobre vyspať, kvalitne vyspať a zobudzať sa zrelaxovaný. Dobrý spánok je Wood Service.